16. júna misionári verbisti i ostatní veriaci, rodičia, príbuzní prežívali radosť, keď traja diakoni Robert Balek, Radoslav Kotra a Marek Poláčik boli vysvetení za kňazov. Vysvetili ich otec biskup monsignor Jozef Zlatňanský. Traja novokňazi už pri večných sľuboch dostali misijné určenie do Ruska, Mexika a Českej republiky. Tu som. Radoslav Kotra. Tu som. Marek Poláčik. Tu som. Najdôstojnejší Otče, Svätá Matka Cirkev si žiada, aby ste týchto našich bratov vysvetili za kňazov. Si si istí, že sú na to súdci. Podľa výslovného svedectva kresťanského ľudu a na základe záruk zodpovedných osôb dosvedčuje, že sú súdci. Pomocou Pána Boha a nášho Spasiteľa Ježiša Krista volíme týchto našich bratov za kňazov. Bohu vďaka. Nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás. To boli slová, ktoré si v Evanjeliu vypočuli všetci prítomní na slávnostnej vysviacke. Otec biskup vo svojej homílii vyjadril, že kňazské povolanie je Božia milosť a dar, ktorý si človek nezaslúži. Kňazom cirkvi sa stane muž nie pre charizmatické dary či prirodzené vynikajúce vlastnosti, ale predovšetkým Božím povolaním a apoštolským svetením cirkvi. Kňaz je Bohom vyslaný posol, ktorý má zvestovať radostnú zvesť vykúpenia. Má ľuďom otvárať pramene Božích milostí, odstráňovať vládu diabla v ich dušiach. Udeľovať vysľúvanie sviatosti. Idte do celého sveta. Budete mi svedkami až po samý kraj zemi. Sibír, Mexiko, Česko očakávajú vo vás, drahí priatelia, svojich misionárov, Kristových svedkov a priateľov, Kristových kňazov. Kňazskou vysviackou sa kňaz úplne dáva Kristovi, aby ho urobil nástrojom svojej spásy. Natoľko sa pripodobnia Kristovi, že konajú nielen v jeho mene, ale priamo aj v jeho osobe. Otec biskup vyjadril, že kňazskou vysviackou sa novokňazi pripravia nie na ohraničené poslanie, ale na poslanie univerzálneho rozsahu.
Novokňazi koncelebrovali svätú omšu, po ktorej sa poďakovali otcovi biskupovi, provinciálovi a spolubratom Spoločnosti Božieho slova, misionárom, rodičom, príbuzným, dobrodincom a zároveň im udelili svoje novokňazské požehnanie. Oživuješ a posväťuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Sa veľmi teším aj na misiu v Rusku. Určite je to veľmi ťažká misia. Každý, komu som povedal, že idem do Ruska, tak sa tak začudovane pozrel na mňa a pýtal sa, a to si ty vybral, alebo to ťa za trest poslali? Tak hovorím, nie. Jedna z tých krajín, ktorú som si vybral ja sám, bola Rusko a verím, že je to Božia vôľa. Teším sa na Rusov a každý, kto bol ako misionár v Rusku, mi povedal, neboj sa, keď prídeš tam, Rusko si určite zamiluješ. Takže teším sa na prácu, ktorá je určite ťažká, pretože tam je málo veriacich. Nebude to také veľkolepé ako tu na Slovensku, ale verím, že každá duša je Bohu milá a keď chce a potrebuje niekoho, pošle aj takéhoto misionára možno zo Slovenska, ktorý mu pomôže tieto duše zachraňovať. Tak sa teším veľmi zo srdca. Tak pre mňa sviatosť kňazstva znamená veľmi veľa. Momentálne v tejto chvíli si to ešte tak naplno neuvedomujem, keďže som veľmi krátko vysvetený, ale keďže túžba stať sa kňazom ma naplňala už od detstva, tak cítim, že Boh mi práve splnil tento detský sen a myslím si, že časom začnem hlbšie chápať, čo všetko to so sebou prináša. Aj napriek tomu, že mám určité obavy aj strach, tak budem sa snažiť naozaj dôverovať Bohu. Tak môjim misijným miestom bude Mexiko. Nakrátko budem ešte na Slovensku do októbra a v októbri by som mal letieť do Mexika. Tiež ešte pred vstupom do spoločnosti som pocítil také volanie do Latinskej Ameriky. Som si ju nejak zamiloval, takže som rád, že sa aj táto túžba splnila, že môžem ísť medzi týchto ľudí. Počas rokov formácie ma predstavení poslali na pastoračnú prax na Mogravu do Nového Grozenkova v našej farnosti. A tam som si uvedomil, že moje poslanie ako kňaza a misionára je spojené aj s tým, že som chcel byť kňazom tam, kde kňazov nie je to. Tak potom, keď sme si písali pred väčšími sľubami žiadosť o misijné okrštenie, tak som si dal jedno z prvých miest aj slovenskú provinciu, s tým, že by som chcel ísť pracovať do Čiech alebo na Mogravu. A tak sa veľmi teším z toho, že ma predstavení poslali práve na moje staré miesto, zatiaľ do farnosti Nových Grozenkov. A bol som veľmi milo prekvapený pri kňazskej vysviacke, keď prišli moji už teraz súčasní farníci na túto vysviacku ako ľudia, ktorí naozaj prichádzajú k svojmu pastierovi. Ja som rád, že cítim z ich strany aj to, že ma majú radi. Takže sa naozaj veľmi teším na túto misiu, aj na túto prácu už teraz v mojej milovanej českej krajine. Teraz sa novokňazi chystajú na svoje prvé sväté omše, čiže primície, vo farnostiach, odkiaľ pochádzajú. Tie budú teda sláviť v Námestove, Tvrdošíne a v Leviciach.